dňa. Čo, či som spokojný s priebehom 0. dňa? Ty kokot, jebno. Ty si fas, Marek. Ty si proste jeden veľký kokot. Nauč sa, prosím ťa, smiať sa a uprav si obočie. Dobre? Hej, jasné, dobre, počúvaj, Anna, čo ste pili? Čo sme pili? No, kokot, čo ste Marek. pili? Ty si kokot, proste. No, čo sme pili? Ježišmarja, čo sme to pili, ty kokos, ja už neviem. Co hovorí? Marek? Jak ešte, keď som tam bol, tak ste pili borovičku. Dobre, to bolo potom. Predtým. Počúvaj, Marek, ty kokot, chod spať. Dobre. Neviem, ak to tu začal do piči rozprávať, že ono čo je sa zážitky, kurva. Marek. Marek? Dá. Esa.